Zdravím vás, dámy a páni, to je kanál Jeden Pán, Jeden Boh. A vítam vás u nového videa s názvom Je Biblia vierohodná? Kde sa pozrieme na tému, či Biblia je vierohodná, ako už vyplýva z titulku prezentácie, ale pozrieme sa aj na to, aké máme dôkazy, že je Biblia vierohodná, ako vieme, že tie postavy existovali v skutočnosti a či to môžeme považovať celkovo ako za historický dokument. Že to nie je mytológia alebo nejaká fikcia, ako povedzme grécka mytológia. Takže rád by som sa sprvu pozrel na to, ako pravoslávni kresťania, takisto katolíci mimochodom, vnímajú Bibliu. Pretože my nevnímame Bibliu ako niečo, čo vytvorilo naše náboženstvo, ale naopak, naša cirkev, ktorú založil Kristus, o ktorej svätý Pavol hovorí ako stĺp a opora pravdy, to je to, čo ustanovil Kristus. A potom my, ako kresťania, v 6. storočí sme skutočne kodifikovali nový zákon. Čiže Biblia je niečo, čo vzniklo v rámci cirkvi, nie je niečo, čo najprv bola Biblia, ktorá z ničoho nič spadla z neba a z toho sa vytvorila cirkev, z toho sa vytvorili katolíci, z toho sa vytvorili protestanti a ich 40 000 denominácií. A aby sme skutočne pochopili, aká má Biblia úlohu v cirkvi, tak rád by som zmienil, že v Biblii, aj keď preto môžu nastať chyby, môžu byť nejaké iné slová pozmenené, pre nás ako pravoslávnych to nevadí. A prečo to nevadí? Lebo máme cirkevnú tradíciu, máme cirkevnú interpretáciu, cirkevný pohľad na tie príbehy a vieme podľa cirkevnej tradície povedať, čo je pravda a čo nie v Biblii. A čo uznávame za pravdu a niektoré knihy uznávame alebo neuznávame. Pretože nie je to Biblia, ktorá najprv bola a potom cirkev, ale naopak. A takisto tomu veria aj katolíci. Ale tak pozrieme sa teraz na Bibliu ako povedzme aj z protestantského pohľadu, či Biblia sa vôbec dá považovať ako validný historický dokument. Pretože pre mnohých ateistov to bude znieť ako mytológia. Prečítajú si Bibliu, uvidia tieto zázraky, čo sa udiali v histórii ľudstva a povedia si, no to mi znie viac mytologicky. Napríklad potopa je mytologická. Alebo tieto Kristové zázraky, čo sa udiali, no to sa podobá na iné príbehy v náboženstvách. Čiže to určite bolo nejak skopírované alebo prevzaté z iných náboženstiev. A tak sa pozrieme na to, že či môžeme považovať Bibliu za historický dokument. A v prvom rade sa musíme zmieniť, že ak historický dokument sa nerozhoduje od toho, či je validný, len z toho, aký má vek. Je to dôležitá vec, ktorú treba zmieniť, samozrejme, kedy bol napísaný ten dokument, alebo či tá kópia, odkiaľ pochádza tá kópia, v akom štýle je napísaná, či to mohlo byť skutočne napísané vtedy. Ale vek dokumentu je nerelevantný ohľadom pravdivosti k tomu dokumentu. Pretože takisto máme teraz, povedzme, že by sa všetky prvé manuskripty Nového zákona spálili a všetko, čo by nám po nich ostalo, by boli Biblie z 15. storočia. Znamená to teraz, že Biblia nie je pravdivá, alebo nemôže povedať niečo pravdivé? Samozrejme, že nie. Čiže vek, aj keď je veľmi dôležitá vec, nezáleží na nej až tak. Pretože vek dokumentu nám neurčuje pravdivosť. Preto ľudia majú ten argument, že no Ježiš sám nenapísal evanjelia. Boli to očití svedkovia, ktorí to napísali až neskôr, povedzme 100 rokov, 200 rokov. Aj keď sami
Akademici na túto tému tvrdia aj ateisticky, že evanjelia boli napísané ešte pred rokom 100, čiže počas prvého storočia. A prvé manuskripty, čo máme, tak sú z 2. storočia, ranného 2. storočia, s tým, že najstarší sa datuje do roku 130. S tým, že to je len kópia nejakého toho originálu. Ale keď už by sme podľa toho chceli robiť validitu, že no, bolo to napísané neskôr, nebolo to napísané počas Ježiša, tak musíme sa pozrieť aj na Plata napríklad. Plato, aj keď vieme, čo učil, najstarší zachovali dokument, ktorý máme o Platovi, tak je až 500 rokov po tom, čo údajne žil. O Alexandrovi Veľkom, o jeho biografii, o jeho skutkoch poznáme až 200 rokov od toho, čo údajne žil. Čo je o mnoho neskôr než prípad u Krista, pretože Kristus, prvé originály, ktoré sa napísali, tak údajne pochádzajú ešte z roku 80. Čiže 50 rokov po jeho smrti. Niektorí by mohli povedať, že aj po 100 rokoch. Znamená to teraz, že Plato neexistoval ako osoba, alebo Alexander Veľký neexistoval ako osoba? Samozrejme, že nie. Čiže môžeme hovoriť o Kristovi ako o historicky podloženej osobe. A čo nás vedie k ďalšej téme, pretože ľudia sa pozerajú na existenciu Ježiša alebo v udalostiach, ktoré sa stali v Biblii. Napríklad tam popisuje genocidu malých detí, Batolat v Betleheme, alebo tam hovorí o existencii Ježiša a ľudia podotknú také veci ako no v skutočnosti my nemáme nič, nemáme nejaký mimobiblický zdroj, ktorý by uznal Bibliu za pravdivú alebo by nejak dokázal to, o čom hovorí Biblia. A špecificky o existencii Ježiša, že on bol len vymyslená postava apoštolmi. A k tomu sa chcem dostať k tomu, že máme mimo biblické zdroje. A máme dva hlavné. Jeden z nich je Jozef Flavius, to je židovský historik, ktorý napísal jeho knihu celkovo o histórii Izraela a histórii Rímskej ríše. A on písal o Ježišovi. Má jeden paragraf, kde píše o Ježišovi. Lenže to sa dávalo do otázky. Pretože ľudia, ktorí robili komentár na jeho knihu, tak nikdy nezmienili tento paragraf. Lenže to nič nedokazuje. Áno. To, že ho nezmienili, boli to kresťania, ktorí ho nezmienili, ten paragraf. Čo môže len znamenať, že keď si človek prečíta z tej knihy ten paragraf, tak mu je jasné, o kom sa hovorí a netreba sa tam čo vysvetľovať. Neznamená to, že Flavius teraz to tam nenapísal, ten paragraf, a bol to prídavok. A aj keď je pravda, že u jeho dokumentu, u Jozefa Flavia, tak sa tam pridali nejaké veci. Máme aj manuskript jeho knihy, pochádzajúci z Blízkeho východu, a tam je tá pasáž. A nie sú tam tie pasáže, ktoré sa pridali. A vieme, že to, čo sa tam napísalo Ježišovi, tak to nebolo pridané. Ano. Čiže tu už máme jeden biblický zdroj, ktorý potvrdzuje existenciu Ježiša. A takisto máme rímskeho historika Tatikusa. Tacitus bol rímsky historik, napísal jeho knihu Anály Rímskej ríše, kde popisuje vlastne históriu Rímskej ríše. On žil za čias Nera a samozrejme tam zmienil Ježiša a nezmienil ho pekne. Takisto ako kresťanov, pretože on nenávidel kresťanov. A on mal potrebné zdroje pre overenie existencie Ježiša. Mal knihy, mal spisy, mal aj ľudí, ktorých sa spýtal, kto sú, čo sa dialo, prečo je zrazu zhoril celý Rím
A to dávali vtedy Rímania na vinu kresťanom, že to spravili úmyselne. Nespravil to Nero. Ale ľudia tiež majú problém s tým paragrafom, pretože on zmieňuje Ježiša, ale nezmienuje ho v nejakom zlom svetle, čo samozrejme nič nedokazuje. A ľudia aj potvrdili, že to je od neho, pretože je to napísané v tom istom štýle, ako to píše Tatikus. A je to napísané z toho istého obdobia, aká bola latina. To bola vtedy strieborná latina. Tak sa nazýva tá latina. Čiže už tu máme mimo biblické zdroje, vierohodné, ktoré sa bavia o existencii Ježiša. K čomu by som sa teraz už dostal ohľadom Biblie, pretože ľuďom ani nevadí, tak povedzme Biblia, alebo nemajú problém s existenciou Ježiša. Veľa ľudí povie, že áno, existoval Ježiš, existoval ako historická osoba, to nikto netvrdí, že neexistoval. Je to veľmi, ako sa tomu povie, je to menšinový názor. Ale ľudia už majú problém s Bibliou, pretože sú tam údajné protirečenia. A rád by som vysvetlil tieto protirečenia, čo si vysvetlíme aj v konkrétnych príkladoch, uvidíme to. Ale rád by som vysvetlil, že protirečenia, ktoré ľudia vidia, tak sú častokrát len chyby očitých svedkov. Pretože vieme, že evanjelia boli napísané očitými svedkami. Očití svedkovia nikdy nebudú na 100% v zhode. Keby boli na 100% v zhode, tak vieme, že klamú. Pretože si teraz vymysleli príbeh, ktorý je na 100% zhodný. A tu máme obrázok napravo, ktorý ukazuje, čo všetko môže ovplyvniť očitých svedkov. Môžu si zle pamätať veci, čiže jednoducho proste nevidia všetko do detailu, mohli sa zmýliť. Áno. Môže tam byť stres, počas stresu tak si človek nezapamätá toľko, alebo sa sústredia na veľmi konkrétne veci, na maličkosti. A nemusia vidieť tvár, alebo nebudú, keď by sme sa spýtali očitého svedka v strese, že čo uvidel, ako vyzeral človek, ktorý na neho strieľal, nebude sa mu pozerať do tváre. Všetko, čo bude môcť povedať, je len, že niekto na neho strieľal pištolou. Áno. Ďalšia vec je, už tam môže byť aj niečo rasového. Konkrétny príklad máme u Zodiaka, ak niekto z vás pozná ten príbeh, že údajne bol očitý svedok, ktorý videl Zodiaka a bol to údajne Černoch. A zistilo sa nakoniec, že ten Černoch nemal nič spoločné s tou vraždou. Ani že tam nebol vôbec, ten očitý svedok ho tam nevidel. A plno takýchto vecí, toto robia očití svedkovia, aj keď o tom sami nevedia. Preto by som aj rád povedal konkrétny príbeh, tu mám napísaný. Povedzme, že niekomu ukradli auto a videli to dvaja očití svedkovia. Prvý povie, jeden chlap v čiernom oblečení jeden chlap v čiernom ukradol auto. Ale druhý povie, ukradli ho dvaja. A teraz znamená to, že si protirečia tieto dve svedectva. No neprotirečia si. Protirečili by si, keby ten prvý povie, že jeden chlap v čiernom ukradol auto a ten druhý chlap povie, že žiadny chlap neukradol auto. Vtedy to je protirečenie. Toto sú len dve svedectvá, ktoré hovoria o tej istej udalosti, ale tým, že jeden očitý svedok sa sústredil na niečo iné a druhý očitý svedok sa sústredil na niečo iné, tak majú dve iné svedectvá o tej istej udalosti. A toto častokrát uvidíme v Biblii, že plno týchto údajných protirečení ani nie sú protirečenia, ale dôkaz toho, že predsa len tie evanjelia boli očití svedkovia. Pretože sa všetci štyria sústredia na iné aspekty. A píšu to aj pre iných ľudí. Čiže napríklad jeden taký argument, čo majú, je, že evanjelisti nepoznali lokálnu geografiu. A je o tom veľa videí, môžeme si prečítať aj z novín, že z Biblie sme našli plno archeologických miest v skutočnosti.
a takisto aj z Nového zákona, kedy si sme nevedeli, že existoval Babylon, teda konkrétne kde sa nachádzal, kde boli Chetiti, ktorí sú zmienení v Biblii. Takisto sme poznali, že existuje mesto menom Ninive, Úr, tieto sumerské mesta, čo boli na Blízkom východe. Ľudia je začali hľadať len kvôli Biblii, pretože Biblia bol dokument, ktorý zmieňovala tieto miesta a nakoniec sa našli a boli pravdivé. Chetiti sa dlho, tam bola otázka toho, či existovali a nakoniec existovali, sme zistili. O Egypťanoch, ktorí sa utopili v Červenom mori, Egypťania tiež majú o tom svedectvo, sa nedávno našiel papírus. Na papírusa a nástenné malby. Alebo Pontský Pilát. Nikde ho žiadny rímsky historiko nezmienuje síce, máme ho len v Biblii, ale nakoniec sme našli archeologický dôkaz Pontského Piláta. Máme kamennú stenu, kde sa o ňom píše, že tuto Pontský Pilát vládol. Alebo o kráľovstve Moabu. Dlho sme si takisto mysleli, že žiadne také kráľovstvo neexistovalo. A nakoniec existovalo. A evangelisti, a takto sme našli plno geografických lokalít, malých detín, riek, ako prúdili, ktoré sú v danom regióne. Čiže vidíme už u evangelistov, že oni to boli lokálni ľudia. Poznali tie miesta osobne. Alebo aspoň minimálne vedeli o ľuďoch, ktorí sú z toho regiónu. Nevymysleli si to. Nemohli si to vymyslieť. A tu máme napríklad aj konkrétny príklad v Biblii, že a zároveň je veľa udalostí v Biblie, kde sme ešte nenašli dôkaz archeologický. Napríklad objavenie hrob maloletých, ktorých zabil Herod. A teraz toto mnohí ateisti podotknú, toto je dôkaz, že Herod vlastne tam nikoho nezabil a Biblia je nepravdivá. No, prvý argument, ktorý by som povedal je, ako vieme, že neexistuje ten hrob. To, že sme ho nenašli, ešte neznamená, že neexistuje. Druhá vec je, že historici je plno udalostí, ktoré nezmieňujú historici. Jozef Flavius nezmieňuje vyhostenie Židov z palestínskeho regiónu. Aj keď to je celkom veľká udalosť. Nezmieňuje to. Jozef Flavius znamená to, že sa to teraz nestalo? Samozrejme, že nie. Takisto Betlehem bola príliš malá dedina, čiže veľmi sa nezaujímali o tieto lokálne veci, čo sa tam udiali. Nezaujímali sa o to, nebolo to dôležité dosť pre nich. Prečo to pre nich nebolo dôležité, to o tom sa môžeme rozprávať v inom videu. A väčšinou, prečo majú teóriu? Pretože sú tam nejaké chyby, ktoré spravia údajne. Nakoniec sme zistili, že tam neboli chyby, len proste Matúš alebo Lukáš nezmieňujú všetko. Lukáš píše spôsobom anachronologicky, čo znamená, že on proste tie udalosti, ktoré sa stali počas Ježiša, tak je nepopisuje chronologicky, ale mení je. Hej. To sa nazýva anachronológia. A preto veľa ľudí si myslí, že bola taká teória kedysi u akademikov, teraz je to znova menšinový názor, ale traduje sa, že Lukáš a Matúš odpísali evanjelium od Mareka, keďže Marek on nehovorí o zničení chrámu, nepíše o tom, čiže musel on písať skôršie než pred rokom 70. A takisto je to ten, od ktorý vieme, že existoval. Ktorý vieme, že určite bol z toho daného regiónu, pretože on popisuje všetko správne. Čo neznamená, že Lukáš a Matúš nepopisujú niečo správne, len majú iný štýl písania, dávajú tam dôraz na iné veci. Nezaujímajú sa o také veci ako geografická lokalita, pretože pre nich hlavný dôvod, prečo to píšu, tak je k určitému človeku. Áno? A potom sa traduje, že Marek si to skutočne zobral z nejakého
nazýva sa to Q zdroj alebo P zdroj, kde si zobrali tieto iné tradície. Samozrejme, to je len hypotéza, nie je v skutočnosti žiadny dôkaz, že by to tak bolo. Čiže toľko k tomu. Ďalšia vec, o ktorej hovoria ateisti, keď zmieňujú také protirečenia, tak je, že išiel Kristus po narodení do Egypta alebo do Nazaretu. Máme dve svedectvá. Máme Matúša, ktorý píše, že hneď po narodení Krista Mária a Jozef sa vydali do Egypta. Lukáš naopak píše, že no počkajte, ešte potom, ako sa narodil Kristus, tak išli do Jeruzaléma, aby sa Kristus obrezal, a išli naspäť išli do Nazaretu a ostali v Nazarete. Znamená to, že si protirečia? Samozrejme, že nie. A prečo by? Treba dodať, že to, že sa to tam nedalo, to, že Matúš nezmienuje, že ešte boli v Nazarete, alebo že Kristus išiel do chrámu, to neznamená, že sa to nestalo. A konkrétne prečo o tom nepíše, tak je preto, lebo Matúš píše konkrétnym ľuďom, píše Židom. Preto aj keď si prečítame Matúša, tak je to veľmi, veľmi dôrazné na to, ako Kristus plní všetky tie mesiášske proroctvá. Cituje tam zo Starého zákona pasáže. Pretože to píše Židom a nebude tam písať Kristovi o obrezaní, pretože vtedy to bola povinnosť pre každého Žida, aby boli obrezaní a museli ísť do chrámu. Čiže pre Žida to, keby to tam zmienil, je to niečo normálneho. A Lukáš píše Lukáš píše evanjelium nie pre ľudí, ale píše to ako list jeho priateľi Teofilovi, ktorý nebol Žid. A preto sa zmieňuje o obriezke, zmieňuje sa o chrámu, zmieňuje sa, aké to je dôležité. Pretože on ako nežid nerozumie tomu, že toto Židia musia robiť. A teraz znova, znamená to, že sa nemohli stať obidve udalosti? Samozrejme, že nie. Znova mohlo to tak byť, že Kristus išiel do chrámu, ešte chvíľu blúdili v Nazarete, a potom išli do Egypta. Znova máme dvoch očitých svedkov, teda špecificky Lukášov očitý svedok, lebo Lukáš nebol tam priamo. On to má z iných svedectiev, ktoré sa mu dostali skrz Pavla a iných apoštolov, ktorí tam boli ako očití svedkovia. Čiže len preto, lebo to Matúš alebo Lukáš nezmieňujú, to neznamená, že sa to nemohlo stať a nemohli sa súčasne obidve udalosti stať. Znova Lukáš píše anachronologicky, Matúš píše už viac chronologicky. No a potom ďalšia vec sú dve genealógie Ježiša. A tu veľa ľudí si všimne znova v Matúšovi a Lukášovi. Matúš hovorí genealógiu Ježiša a zmieňuje tam mená až po Jozefovi, teda otcovi, adoptívnemu otcovi Ježiša. A Lukáš tam zmieňuje tiež genealógiu, samozrejme Adam, Karál, David, lebo pochádza z Davidovskej línie. Ale už sú tam neskôr iné mená. A znova je tam Jozef na konci. Prečo? Pretože Matúš a Lukáš, čo si veľa ľudí neuvedomuje, je, že Matúš a Lukáš hovoria o dvoch iných osobách. Matúš hovorí o Jozefovi, adoptívnemu otcovi Ježiša, a Lukáš naopak hovorí o Márii, čiže matke Ježiša. A Jozef bol otec Márie. Čiže tu sa snažia ukázať evanjelisti, že on má aj od adoptívneho otca, je genealogicky od kráľa Davida, ale aj po Márii, z ktorej sa narodil, tak je tiež geneticky má vzťah ku kráľu Davidovi. Čiže tie dve genealógie popisujú dvoch iných ľudí. Nepopisujú toho istého Jozefa. A vieme aj preto, že Lukáš
hovorí o Márii, respektíve o otcovi, pretože Lukáš veľmi dáva veľký dôraz na Máriu. Ako jediný z apoštolov evanjelistov dáva veľký dôraz Márii a aká je dôležitá. Ďalšie protirečenie údajne je, koľko bolo anielov pri hrobke Krista. Marek sa zmieňuje o jednom anielovi, ktorý sedí pri hrobe. Lukáš zmieňuje dvoch. Jána takisto zmieňuje dvoch. Znamená to teraz, že tu sú protirečenia? Nie sú to protirečenia. Pretože vidíme v texte, že môžu tam byť dvaja anielia, ale len jeden z nich rozpráva. Čiže Marek dáva dôraz na to jedného aniela, lebo len jeden aniel rozprával, ale Lukáš tam zmieňuje dvoch, lebo áno, v skutočnosti tam boli dvaja, ale len jeden rozprával. Znova, žiadne protirečenie tam nie je. Je to len dôkaz o tom, že sú to očití svedkovia. A na záver, čiže záver, o čom sme sa tu rozprávali, Biblia nespadla z neba, ale vychádza z tradície pravoslávnej cirkvi. O tom hovoríme preto, lebo aj keby bola nejaká chyba v Biblii napísané niečo zlé, alebo nevieme, či to evanjelium hovorí skutočnú pravdu, nezáleží na tom, pretože pravoslávna cirkev, takisto ako aj katolícka cirkev, nezakláda sa na Biblii, ale zakláda sa na cirkvi, ktorú založil Kristus, a tá cirkev neskôr vytvorila Bibliu. Preto takisto cirkev môže aj dneska by mohla povedať, aké nové knihy sa pridajú do Biblie. Alebo aké sa odstráňa možno. Majú na to plné právo. No dobre, nie úplne plné právo, lebo koncil v Trolo, tuším to bol, ktorý jasne stanovil, nebol to koncil Nicejský, ktorý kodifikoval Bibliu. Koncil Trentský, to bol v skutočnosti, ktorý skutočne kodifikoval Bibliu. Čiže nie je tam úplne zmena, nemôže sa to úplne meniť, ale znova hovoríme o cirkvi. Cirkev má na to právo. Cirkev vytvorila Bibliu. Takisto Biblia je vierohodný zdroj, ako som dúfal tu odprezentoval, tak ako iné historické dokumenty, je tak vierohodný zdroj, ako len historický dokument môže byť. Znova máme tam máme plno miest, ktoré sa popisujú v Biblii, ktoré sme našli len kvôli Biblii, aj tú presnú lokalitu len kvôli Biblii. Takisto vieme o mimo biblických zdrojov, ktoré poukazujú na existenciu kresťanov, na Ježiša, na ukrižovanie. A je to dokonca jeden z najpresmenejších historických dokumentov, než povedzme Platón alebo Alexander. O nich by sme sa aj teraz mohli debatovať, či skutočne existovali. Ale o Ježišove je viac zdrojov, než o týchto dvoch ľuďoch napríklad. Takisto protirečenia, o ktorých mnohí ateisti rozprávajú, nie sú v skutočnosti protirečenia. Sú to len dôkazy toho, že evanjelisti boli očití svedkovia. Keďže očití svedkovia nebudú mať vždy všetko na 100%, niektoré detaily vynechajú a sústredia sa na iné veci, na iné udalosti. Píšu iným štýlom, píšu to iným ľuďom a všetko to závisí na texte. Ten text nebude hovoriť presné dátumy, nebude presne hovoriť, čo a ako tam bolo. Alebo čo sa tam stalo. Pretože očití svedkovia môžu sa mýliť v niektorých veciach. Ale tým, že máme 4 očitých svedkov plus tradíciu cirkve, tak vieme, či sa zmýlili niekde alebo nie. Alebo ako to máme chápať. A z toho, čo vidíme v Biblii, tak sa nezmýlili v ničom prakticky. Nevidíme tam nejaké protirečenia priamo. A to je všetko, čo by som chcel, o čom som chcel rozprávať v tomto videu.
Ďakujem vám za všetkým za pozornosť. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že ste sa z neho niečo naučili. Dúfam, že nás naďalej podporíte lajkom, odberom, komentárom, hocičím. Ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa na ďalšom videu. S Bohom.